Tak, ako som slúbil, idem spraviť experiment. Vyjazdil som naftu. Tankoval som teraz pred 2 dňami na metre a dal som tú lepšiu naftu, stojí to za hovno. Auto nemalo výkon a namiesto predtým bez problémov 1200, teraz necelých 1000 km, takže metro nafta stojí za hovno. Toto je nanovo na 4 litre, nakoľko som dával 2, lebo som včera menil olej, tak som dával na 6 litrov oleja. Túto dvojku som si nechal a táto dvojka pôjde teraz do nádrže. A vyskúšame, čo to spraví, keď sa pridá nanovo do nafty, lebo mal som zostatkový nanovo v nafte a opravilo mi to vysokotlakové čerpadlo a vtedy som mal dojazd 1500 km na jednu nádrž, tak idem vyskúšať dať 20 gramov. Čiže idem tankovať klasickú, tú najlacnejšiu naftu, oceľnaftu. Níža. Dal som tam celé. A teraz tam pumpnem základnú naftu. Dám tam plnú nádrž. Potom auto je Ford S-Max 7 miestny, takže nie je nejaká malá Fabia. Takže natankoval som 65 litrov, nádrž je 70 litrová. Dal som tam necelých 20 gramov nanoelu. A dal som ho kvôli tomu vlastne do nádrže skôr, aby keď sa tankuje, tak tým prúdom sa tá nafta vlastne rozmiešala s tým nanoelom, aby sa rozptýlil v nafte. A teraz, keď vlastne začnem jazdiť, tak spolu tá nafta s nanoelom zmiešaná pôjde priamo do motora a podľa mňa to bude fungovať. Čaká ma zhruba 1000 km jazdy, takže si to otestujem.